Vychvátno, prosím. Dobrý deň, Machita Jozef, Slovensko. Týden. Prosím vás, už to vidno? Prosím? Či to už vidno, či už vidíte zatmenie? Slnka? Ne. A svieti? Prosím vás, o co vám jde? My robíme teraz pokus. So zatmením slnka. Zatmení slunce? Áno. Teraz vidíte na oblohu? No vidím, no to samozřejmě, že slunce je vidět. Tak moment chvilku. Dajte to vyššie. Vyššie to dajte, somáre. Moment, oni ho dají vyššie. Vidno? Ano, pořád. No ale či vidno ten tieň? Já žádný stín nevidím. Momentík, já si víc otevřu okno, ale žádný stín nepozoruju. Kurník šopa. Vyššie ho dajte, dajte ho vyššie. O čo vlastně jde? My jsme zostrojili obrovského šarka na 500x 230 metrov. A ten jsme vytiahli teraz na oblohu, zatieníme slnko a spravíme vám zatmenie v Čechách. Takže ještě nič nevidno? Ne. Dajte ho vyššie. Ne, já vidím normálně slunko, bohužel už mě z něj bolí oči, takže už to vám tam koukat nebudu. Joj, nekoukajte, to musíte cez dýmové sklíčko. Dobre, takže české bude Jovice, si píšem, že tam zatmenie nevidno. Ne. Ešte skúsim Prahu. Dobrý deň, Machita Jozef, Slovensko. Prosím vás, máte niekoho tam, kto sa vyzná do zatmenia slnka? Tak docent Marek si vás vezme, áno? Vezme si ma? Áno, malý moment, už jde. Ja sa nechcem ženiť. Wolf, prosím. Prosím vás, je viditeľné teda zatmenie slnka? Žiadny takový jev nenastáva, ja sa ešte pro istotu podívam. Z okna. Z okna. Ale kolikátý, že to máme dnes? Nie, to nepozerajte na dátumy. My robíme pokus s mojou astrologickou súkromnou amatérskou spoločnosťou u nás v dedine, teda v obci. Jano, no, to nepoznáte to, ale on má priemyslovku, čiže on má matematické výpočty, má maličku. Čiže vypočítal, že keď dáme tieň pred slnko, tak vám zatmien v Čechách slnko. Tady svítí sluníčko úplne jako diví, ne, opravdu. Ja ho zabijem, lebo on to zle on vypočítal, lebo to 7 chlapí mi to drží a ten šark aby na mne uletel, rozumiete ma? No, rozumiem, no. Je to asi ešte príliš malé, nebo príliš blízko zemne. No, tak ja to dám prepočítať Janovi ešte a... Dobre. Potom, keď ďalší tak pokus, jo. Tak sa ozviem. Tak pekný deň mám, prajem do prachy. Naschledanou.